začína Alfursan povestné DNA tu na Sviači 2017. Pozrite sa, to je koordinácia. Naposledy to videli na prezentácii Dámy a páni, poprosím potlesk pre Alfursan Elamara Team, aj teda ľahké prejavy lásky. Sú krajiny, kde Alfursan sa prezentuje. Skutočne tie roky tvrdej tvrdej práce prinesli úspech a mnohé ocenenia, ktoré získavajú vo všetkých krajinách, ktoré tu na boli menované spolukomentátorom svojej skupiny. No a medzičasom teda solista, takzvaný Odcesto padol. Na Neuwerk, kde teda to kolbicou zobral rovno proti nám hore až do nulovej rýchlosti, následne preklopil voľným pádom, získava rýchlosť a opäť získava rýchlosť. Steve Slade, veľmi dobrá vec, to mi našeptáva, stále je veľmi nebezpečná vec, stále prakticky strata straty. A on to urobil, ale... ...a podobne Alfursan Elamara Team. and the world of show. For Saturday Maharaj, the team was a member of the